Deti, deti, váš Janoček, za mať tiež nemáte mníšku. Naplašených vzhliadli očiek na lavici kozúbka. Neriekli nič. Nepýtali. Deti samé zostali. Čímže nebožiatka bavia sa, kým na krčme vydrľa sa matka. Janko ohník piluje, priloží, keď zhára. Práve prešiel stránočku znova šlabikára s kohútikom. Martin sa mu prizerá. Hľadám práve tebe, ktorá by sa zvidela. Dáku rozprávočku. S kohútikom. To je celé, čo si pamätám. Je to úryvok z krátkej epiky Pavla Orszaga Hviezdoslava. Volá sa to Mladá vdova. Je to v neviem ktorom zväzku tých metrových zobraných spisov, ktoré mala mama v knižnici. A nemala som čas vypátrať, ako to pokračuje, ale toto si pamätám, pretože som to recitovala na rôznych recitačných súťažiach na konci na Hviezdoslavovom Kubíne, kde som bola za to aj ocenená, keď som bola ešte školáčka. Bolo to dávno. Tak vám ďakujem. Možno sa na to pozriem, nájdem to niekde. Ešte to na internete nebolo, tak som si to nemohla vyhľadať. A potom možno niekedy niekde inde. Pekné popoludnie nám všetkým. Ďakujeme Zuzane Homolovej. Zuzana Homolová nám recitovala tak, ako to recitovala v roku 1962, keď získala prvú cenu na Hviezdoslavovom Kubíne. A tak sme si mohli približiť ten dlhý čas, ani to neviem spočítať, koľko je to rokov, ale ako keby sme omladli. Nech sa páči. Dlhujem vám, ako to pokračovalo, ale v takej zjednodušenej próze. Áno, deti sa hrali, čítali si rozprávky, kládli triesočky do pece a samozrejme spôsobili požiar. Potom je tam taký strih dejový a na tej tancovačke, kde sa ich matka zabávala, tam vbehla nejaká nešťastná žena a kričala tej Mare. Mara, horíš? A ona celá rozjarená z tej tancovačky. Jej nechcela veriť, tak jej zakričala, že má kohúta na dome. A potom ona pochopila, že naozaj vlastne taká tragédia nastala, že jej zhorel dom aj s deťmi. To bol možno aj taký motív, ktorý ma potom odvtedy držal celé roky, že som si vyberala aj z ľudovej poézie baladické príbehy, ktoré vlastne ako balady tragicky končili. No to je celé. Ďakujeme. Takže, dámy a páni, vítame vás na našom diskusnom popoludní pri príležitosti týchto žilinských literárnych dní. A dovolte, aby sme sa vám predstavili. Moje meno je Peter Juščák, som prozaik a publicista a po mojej pravici sedia páni literárni vedci Peter Zajac a Jan Gbúr. Do tretice. Dobrý deň. Do tretice nám tu chýba prozaička a vydavateľka, aktivistka Jana Juráňová. Tá zo zdravotných dôvodov prísť nemohla, ospravedlňuje sa, ale máme tu jej knihu, ktorá ju aspoň nejakým náhradným spôsobom zastúpi. Dúfam, že sa dostaneme aspoň k pár myšlienkam z tejto knižky. Kniha sa volá Žila som s Hviezdoslavom. My teraz nasledujúce minúty budeme žiť takisto s Hviezdoslavom a
máme nesmierne široké pole. Hviezdoslav sám je širokospektrálna osobnosť, literárna. Prenechám slovo našim pánom kolegom, aby ho na začiatok, na úvod veľmi krátko a veľmi stručne charakterizovali, ako by ho oni popísali, alebo čo by o ňom povedali na ploche krátkych niekoľkých minút. Potom sa dozviem, prečo ich takto tlačím. Nech sa páči, Jan Gbúr. Ďakujem pekne. Isto sa zhodneme v tom, že Hviezdoslav je výrazná osobnosť slovenskej literárnej kultúry. Takou osobnosťou, podľa môjho názoru, bol už za svojho života a takou osobnosťou bol aj po svojej smrti v roku 1921. Jeho zvláštny, osobitý básnický rukopis, jeho vysoký štýl, jeho, tak povediať, domasectvo, ale na druhej strane jeho úžasná zorientovanosť v európskej a svetovej, najmä básnickej literatúre, jeho tematická šírka, jeho mnohorozmernosť druhová a žánrová, jeho figuratívnosť zvláštna. Myslím si, že to je to, čo veľmi priťahuje pozornosť. Ale na druhej strane sa mi vidí, že práve toto je z recepčného hľadiska asi najviac zraňujúce a najviac problematické. Iste sa zhodneme aj v tom, že súčasná doba výrazným spôsobom precizuje fenomén rýchlosti. Už nám nestačí 4D, už potrebujeme ďalšie rýchlosti. To, čo nenájdeme na internete, tak ako keby neexistovalo. A nazdávam sa, že dobrá literatúra, alebo čitateľ dobrej literatúry potrebuje inú temporalitu. Ja by som povedal, že priam nepotrebuje rozmýšľať o kategórii času. Dobrý čitateľ, keď chce nejakým spôsobom interpretovať takého autora, ako je Hviezdoslav, alebo naozaj kvalitných autorov, tak si ho prosto interpretuje hlboko, diskurzívne, semioticky, prosto snaží sa nájsť s ním nejaký dialog. A takých čitateľov žiaľ nie je tak veľa. Napokon tak trošku dôkazom je toto vzácne auditorium, ktoré je pred nami. Napriek tomu si myslím, že je strašne dôležité, že takíto čitatelia existujú, a kým budú takíto čitatelia existovať, tak budú existovať aj takí autori, ako je Hviezdoslav. Ďakujem. Peter Zajac. Ja by som možno začal Jano Juraňov, ani nie Pavlom Orsakom Hviezdoslavom, ktorá tu mala byť a mala tu byť právom, pretože jednak je to naša kolegyňa, literárna vedkyňa, slovakická divadelnička. Ale jednak aj niektoré z tých vecí, ktoré napísala v živote, sa priamo týkali slovenského národného hnutia, menovite romantického a teda Hviezdoslava. Napísala takú veľmi zaujímavú divadelnú hru, ktorá sa volá, myslím, Misky, strieborné nádoby, výborné. A je to divadelná hra v podstate o ženách slovenských romantikov. A tá divadelná hra je zaujímavá práve tým, že je veľmi ironická voči celej tej družine národného hnutia na čele so Štúrom, ale zároveň aj veľmi sebaironická, teda je veľmi ironická aj voči tým samotným ženám, družkám, manželkám, alebo aj, povedal by som, pozostalým vdovám proste po slovenských romantikoch. V podstate dosť podobná, aj keď taká pretlmenejšia je aj tá knižka, je to knižka o vlastne o Hviezdoslavovej žene. Ona je možno pretlmenejšia aj preto, že ju Jana Juraňová napísala neskôr a už nemala takú asi potrebu ísť až tak veľmi tvrdou, tak ako by som povedal, že pesťou medzi oči. Ale
Asi aj preto, že ju vlastne ten osud Vidoslavej manželky svojím spôsobom asi veľmi zaujal. No, ale tiež je tam v takej jemnejšej podobe, je tam prítomná taká ironická, sebaironická zložka. Toľko k Janej Uráňovej bola by tu na mieste, no, nemohla prísť, s tým my už nepohneme, ale keby tu bola, tak by sme sa určite celkom dobre sporili. Lebo to, čo ona píše, to sú vždy v podstate nejakým spôsobom aj spory. K samotnému Vjezoslavovi by som povedal možno na úvod len tak zo pár takých vecí, ale možno dve. Tá prvá vec je taká čítanková, že pri Vjezoslavovi sa často hovorí, sa používa taký zvrat o tom, ako sa premenil zo Šavela na Pavla, to znamená, ako prestal písať svoje texty literárne po maďarsky a začal ich písať po slovensky. Tá premena toho Šavla na Pavla, ale nie je celkom presná jednoducho preto, že Šavel spadol, myslím, že z oslice, nie? Alebo, no. A teda došlo u ňoho k nejakému prezreťu, ale u Vjezoslava to bol vedomý proces. A nebol to nejaký výnimočný proces v tom čase. Podobným spôsobom sa z nemeckých autorov, ja neviem, Boželi Nemcovej, alebo Karla Hinka Máchu, alebo aj z viacerých slovenských autorov, od povedzme Janka Chalupku počnúc a teda Vjezoslavom, možno aj končiac, alebo nekončiac, v podstate to bolo vedomé gesto toho, že každý z tých autorov, ich rodiacich sa stredoeurópskych moderných literatúr, každý z tých autorov sa v podstate musel, u každého bolo to rozhodnutie, to jazykové gesto muselo byť, bolo vedomým a muselo byť vedomým rozhodnutím. A u Vjezoslava to rozhodnutie bolo tiež vedomé. Čiže nebolo to nejaké ani zbrklé, ani náhodné gesto, ani to nebolo nejaké zrejme celkom náhle, nejaký celkom náhly akt. Bolo to vedomé rozhodnutie, ktorý zodpovedal v podstate tým, ako sa v tej dobe utvárali autori literatúry. To je jedna poznámka a druhá poznámka sa týka v podstate Vjezoslavovho jazyka. Tým, že sa vlastne, troška to hovorím aj preto, že tak ako pri jazyku sa rozhodol Vjezoslav, vedome, že sa stane z Orszaga Vjezoslavom, keď to mám takto zjednodušiť, tak aj pri literárnom jazyku sa vedome rozhodol, že bude kreator literárneho jazyka a nielen jazyka, ale aj všetko, čo s literatúrou súvisí, napríklad kreator všetkých možných žánrov, ktoré v literatúre existujú. Teda písal jazykom, ktorým písal naprosto vedome. Teda on si ten jazyk v podstate si ho vytváral a utváral. To nebol prirodzený jazyk tej doby, to bol literárny jazyk a krajný literárny jazyk jeho doby. Ten jazyk chcel byť, teda tu budeme používať slovo parnasistický, ten jazyk chcel byť v podstate do taký, aký si ho on stvoril, teda umelý, literárny, kultúrny jazyk. Teda to gesto je vedomé. Aj keď si uvedomoval, a taký osudový v slovenskej literatúre viacero, keď si uvedomoval, že on tým v podstate tomu svojmu čitateľovi sťaží prístup k svojim literárnym textom. V podstate je to podobné gesto, ako keď, ja neviem, Jan Holý písal v Bernolákovčine, a už musel vedieť, keď ho navštívil Štúr, Hoxha a Hurbán, ktorí mu prišli povedať, že v podstate prichádzajú s takým veľmi až neuveriteľne silným a skoro až agresívnym gestom toho, že idú teraz vytvoriť nejaký iný jazyk, ako si vytvorili Bernolákovci, tak muselo byť Holému zrejme, museli mu byť zrejme dve veci. Poprvé, že ak si taký jazyk utvoria, tak jeho jazyk sa stane jazykom archaickým. A tak sa aj stalo. A je reálna pravda, že to, čo sa vypráva, lebo v slovenskej literatúre sa rozpráva strašne veľa legend, tak sa rozpráva legenda o tom, ako prišiel Hoxha Hurbána alebo Štúr Hoxha Hurbána, ako on im dal požehnanie. Nedali im žiadne požehnanie.
Existujú listy Hamuliakovi, ktoré napísal Holý, kde Holý hovorí, no prišli tu na nejakí luteráni a povedali, že budú robiť, budú písať takto a takto. A to je dobre, to je zaujímavé, však aj luteráni niečo urobia, ale ja už ostanem len pri tom svojom jazyku. To je troška to parafrazujem, ale je to takmer takto doslovne. Čiže on si bol vedomý toho, že bol si vedomý, musel si byť vedomý toho, že ak sa uplatní ten jazyk, ktorý sa najprv volal štúrovčina, dnes mu hovoríme spisovná slovenčina, musel vedieť, že tým sťaží prístup svojmu dielu. A toto vedel presne aj Viezoslav, to ako 100%. A napriek tomu, hej, a v tom je to gesto také monumentálne, keď to mám tak povedať, napriek tomu tým jazykom písal, stvoril v tom diele množstvo žánrov, ale aj množstvo prekladov. A pritom tie preklady tiež prekladal tým istým jazykom ako svoje vlastné diela. No, keď počujete dnes ešte prvý verš Fausta Goetheho, ako preložil Viezoslav na nápiev Slnca zuní starý, teda, čo znamená v preklade do dnešnej slovenčiny, na starý nápiev Slnca zuní, hej, niekto. A ja si to pamätám iba ten prvý verš, lebo to ináč si to ani neviem zapamätať. No tak to je jasné, že nikto dneska na divadle nebude hrať Fausta vo Viezoslavovom preklade. Ale napriek tomu, tá monumentálna kreatorská potreba stvorenia jazyka, stvorenia literatúry bola nielen u Hviezdoslava, ale vo všetkých generáciách 19. storočia bola strašne silná. K tomu tak, ešte takúto, ak dovolíte poznámku. Je to tak, ako si povedal, v tom zmysle, že Hviezdoslav sám napríklad potvrdil v jednej svojej básni, volá sa Netrápte sa piesne moje, z 1903. roku, keď hovorí, že netrápte sa piesne moje, že vás malo kto má rád. Alebo ešte ďalej. Že si vás nenúti nik. Recte tvrdé sme bo hrdé. Alebo povedzte im nesnadno každému sa prispôsobiť. Myslím si, že toto je naozaj výpovedné. Že napriek tomu, že vedel, že jeho tvorba je neozvená, alebo jeho básnická tvorba je neozvená, napriek tomu realizoval teda tento svoj, ako si nazval, zvláštny, povedzme, umelý jazyk. Dobre, máme dlhú cestu pred sebou a toto je jedna z tém, komunikácia, jeho tvorby s čitateľom a dnešný pohľad na Viezdoslava. Ale teraz by som poprosil, teraz k nám vstupí Viezdoslav cez zvukový záznam. Osloboditeľ, Boh požehnaj, plna priehrštia, prevzácnu nám tvoju hlavu bielu. A s ňou spolu pre nás, s ňou zvrchovanou republiky koruno, v kvete bielom na moc jár udržťa. Šedivelo nie tak od starovi, ako skorej veľkých a mnohých od starostí. Veľ života neodbytných hostí, z mládenca, čo každá kmeťa zrobí. Od pocitov, ako láva horúci, od pomyslov, po zemi sa nesúci. Námach trudných, od roka, jak ťažký vzdych, všeobsiahlej od múdrosti, burlivého v duchu premietania, putovania svetom dookola poslaní, čo apoštola. Zimničného odkonania vodne v noci, čo by bolo dosť, ba moc i presto, ba moc tisíc veľkých otvor. A to všetko o ten spôsob, ako vyslobodiť stoj, čo stoj. More slz, bár krvi našim prodiť, pred húšťavu šepetelnej zloby, hráce, hate, prieky, nastrojené blúdnými kolveky, ponad ešte i nádejí hroby, ako previesť, doprevadiť na výslnie života pri silách a zdraví.
No i tam nie pousadiť háda mnili na pokoj, ale k činom navodiť dobra, pravdy, slávy, milovaný národ svoj. Upadli, ach, sa tisíc letej doporov. Ďakujeme za nahrávku, za teda odvysielanie. Jan Gbúr, Jano, ty si tú nahrávku zabezpečil. Áno, áno, áno. Tak niečo k nej. Však. Mimoriadne vzácna vec, ja to tipujem na nejaké 20. roky. No. Takže áno, nech sa páči. Áno, keď som svojho času teda sa prehrňal množstvom literatúry o Hvízdoslavovi, tak som si povedal, že veď chýba mi tu jeho hlas. Tak som začal teda hľadať nejaké súvislosti, kedy, že kde, či náhodou prosto tak, kde sa nenachádza nejaká časť z jeho prehovoru. Tak som si potom povedal, určite by to mohlo byť z jeho obdobia okolo 18., 19., 20. roku. To znamená vtedy, keď mal také politické intermezzo, keď sa stal poslancom toho prvého národného zhromaždenia, tak som si myslel, že či náhodou v tom čase, keď bol v Prahe alebo tak, či s ním niekto neurobil nejaký rozhovor alebo čosi podobné. Tak som sa obrátil potom na Český rozhlas a tam som zistil, že naozaj majú nahrávku Hviezdoslava. A bol to taký, že ako pozdrav Hviezdoslavi. No potom som, keď som si to vypočul, tak som si povedal, to určite je niečo z nejakej básne o Masarykovi. A naozaj v roku niekedy v maji alebo vo februári 1920 tú básničku napísal, má 5 strof a toto je len taká ukážka, aj viac sa tam nezachovalo. A keďže Masaryk mal 77. marca, tak predpokladám, že niekedy v tom čase teda tú básne napísal. A prizná sa, že ma to veľmi príjemne prekvapilo, že existuje takáto nahrávka, pretože som si myslel, že nič také prosto nie je. Potom som si dal do súvislosti aj to, že s Masarykom komunikoval, že Masaryk mi posielal nejaké knižky, že ho prosil o spoluprácu najmä z revue Naša doba. Takže tá komunikácia tam prosto fungovala. Navyše tam bola tá súvislosť politická, keď sa stal členom toho prvého národného zhromaždenia ako poslanec, tak teda pripravil si takú reč a tá reč naozaj obsahovala to, čo mal v sebe hlboko prítomné už predtým, to znamená ten kolárovskú československú vzájomnosť a všetky tie myšlienky okolo toho. Čiže dal som si to nejak tak dohromady a vyšlo mi, že je to teda Hviezdoslav. Priznám sa, že som urobil ešte jednu také možno faux pas, keď som sa toho redaktora v Prahe pýtal, či je to naozaj originál, či je to Hviezdoslav, tak mi povedal, že viete, my sme tu profesionáli. Hej, tak som potom už nič nepovedal. Takže toto je taká naozaj osobitá zvláštna vec, že si vypočuli vlastne ukážku z jeho tvorby v jeho prečítaní. No, ja by som ešte ostal pri tejto téme, než sa dostaneme k jeho životu a k jeho tvorbe. Táto téma jeho, dnes tomu hovoríme, občianska angažovanosť. On pocítil potrebu vstúpiť do diania, ktoré prišlo po prvej svetovej vojne a pocítil, videl teda, že situácia sa ide radikálne meniť a vzniká Československá republika. On sa pridal k týmto silám. A to je teraz téma, Peter, ja by som teba oslovil, ako vnímaš ty toto jeho pôsobenie, aj takýto jeho výkon básnika, ktorý vyjde z ticha svojej pracovne, zo svojej intimity básnickej a zrazu má hovoriť, rečniť pred politikmi a má zrazu reprezentovať aj nejaké iné úsilia, než aké v tom tichu svojej poézie prezentoval. Možno, že ešte predtým jedna veta k tomu prednesu, lebo ja som ho počul teraz prvýkrát, takže
Mňa tam prekvapili v podstate tri veci. Poprvé, že je to veľmi kvalitná nahrávka. Hej. Tak to som nevedel, že to nahrali priamo v tom Českom rozhlase, no ale tak to je pochopiteľné. Ale aj tak je to kvalitná nahrávka, čo nebolo asi tak celkom samozrejme. Podruhé, že to je tesne pred Viezoslavovou smrťou. Hej. Ale pritom má jeho hlas je veľmi jasný a zvučný. To je veľmi, veľmi zaujímavé. Hej. Je to hlas človeka, aby som povedal, že plného síl. Ten hlas nie je nejaký ani zlomený, ani teda nie je nejaký... No proste nie ani melancholický, ani clivý, ale pevný. A po tretie, vidno na tom, ako pracoval Viezoslav s veršovou štruktúrou. Ako pracoval s melodikou verša, s intonáciou, s rytmom verša. Lebo tak, ako to prednášam, no tak to nie je taký dnešný civilný prednes. V tom prednese cíti teda takúto klasickú školu recitácie, ale je veľmi, pri tom recitovaní je v podstate veľmi presný. Veľmi presne dodržuje veršovú štruktúru tej básne. No len toľko hovorím, že ma to veľmi prekvapilo. A k tomu Viezoslavovi a Československu. Ja neviem, tu som troška na tenkom ľade, pretože poviem tak ako to cítim, ako si to myslím, a nemusí to zodpovedať nejakej objektívnej realite. Ja pokladám za reálne, že Viezoslav na sklonku života bol v podstate dosť sklamaný, že to vidno aj z tých veršov, ktoré písal v prvom desaťročí 20. storočia. To sú veľmi, veľmi, to sú melancholické verše, veľmi clivé. To by človek neočakával od Viezoslava, že bude písať také veľmi osobné, subjektívne verše a ešte k tomu verše veľmi clivé. Mal pocit, že žije v národe nevďačníkov, to treba povedať. Viete, to má, na Slovensku to má, skoro každý má pocit, že slovenský národ je národ nevďačníkov. A možno, že aj je, Boh vie. Ale on ten pocit určite v 20. storočí mal, nejako sa konfrontoval aj s Vrchlickým a v podstate mal nejaký pocit, že teda musí, že teda porovnával sa s Vrchlickým a nejak sa mu zdalo, že v podstate ten osud nie je veľmi nepodobný. A okrem toho, a to pokladám za úplne reálny fakt, že prvú svetovú vojnu niesol veľmi ťažko a naozaj aj tie verše, ktoré napísal, sú veľmi silné. Hej? Nech to je akokoľvek, ale to sú tie básnické zbierky, ktoré písal v začiatkom 20. storočia, tak aj Krvavé sonety sú veľmi silné. Hej? Čiže jeho neskorá tvorba je veľmi silná. Ale zároveň si myslím, že to sklamanie, ktoré súviselo iste aj s vekom, bolo... Nakoniec to bolo aj sklamanie, ktoré bolo troška sklamaním z Československa. Teraz som to tak trocha obchádzal, lebo teda tu hovoríme vlastne nie o sklamaní z Československa, ale o tom, že vstupoval do Československa s nádejami a vstupoval do Československa rád. Ja o tom nepochybujem, že tá jeho československá orientácia bola veľmi výrazná, veľmi silná a že bola veľmi úprimná, keď to mám tak povedať. Ale zároveň myslím si, hej, čak to by si asi tým vedel povedať skôr a doložiť nejakými faktami, ako to je naozaj. Myslím si, že ja už neviem, či to bolo, tak sa to píše učebnicovo, že bol sklamaný z toho, že sa ho nedostalo dosť moc, ale možno, že v tom bolo aj niečo úplne iné. Hej. Nie, keď môžem len k tomu dodať, že on si pripravil reč, aby predniesol na tom národnom zhromaždení a žiaľ, asi to pozná, že technológia politickej moci v parlamente je veľmi komplikovaná, som sa nedostal, hej, k tej reči, tak bol veľmi sklamaný a odišiel teda z Prahy preč a viackrát už sa na to zasadnutie nedostavil a tá reč potom vyšla, hej, tlačo. No, tak to bol taký klasický, povedal by som, aj slovenský motív. Môj kamarát Duša Mitana, keď sa zakladalo České centrum PEN, tak sme tam boli vyslaní ako zástupcovia Slovenského centra PEN a on strašne chcel prehovoriť a tiež mu tam nedali prehovoriť a zo žialu
vypil fľašu vína a pokúšal sa vyskočiť z auta, no tak to sa Jezuslav nepokúšal našťastie. Ale to sklamanie tam bolo proste ako evidentné. No. Tak to bolo takéto sklamanie. Áno, a ja si myslím, že to bola naozaj len taká, také nejaké chvíľkové prebudenie z toho, že vznikla republika a že treba jej pomôcť. A preto sa napríklad stal členom výkonného výboru Slovenskej národnej rady v Dolnom Kubíne a vďaka tomu sa vlastne aj dostal teda za toho poslanca. A potom to sklamaní potom politiku zavesil nakoniec, tak povediac. Takže... Urobil celkom rozumne, to hovorím, ako človek znalý mechanizmu politické moci, ako si pekne povedal. Takže teraz dáme prestávku krátku nášmu slovu a k slovu sa dostane hudba. Zuzana Homolová a jej Trojka. Ďakujeme Samo Smetana, husličky, Miloš Železňák, gitara. My vám budeme hrať trochu na tú tému, čo ste naškrtli. Síce ste hovorili len o prvej svetovej vojne, ale my sme vydali album o vojnách ako takých všeobecných. Takže budú to ľudové piesne z územia Slovenska a z priľahlého okolia. V Kalinovom leše ptačkové špívajú, v Kalinovom leše ptačkové špívajú. Už mojeho najmilšieho na vojnu volajú, už mojeho najmilšieho na vojnu volajú. Volajú, volajú, koníka šedlajú, volajú, volajú, koníka šedlajú. Jak neprídzem o rok, o dva, nečekaj ma nikda. Jak neprídzem o rok, o dva, nečekaj ma nikda. Volajú, volajú, koníka šedlajú. Volajú, volajú, koníka šedlajú. Jakže ja cez ohabic mám v tom velikým žalu. Jakže ja cez ohabic mám v tom velikým žalu.
Ticho, miła, nie płać, nie żaluj tamtego. Ticho, miła, nie płać, nie żaluj tamtego. 11 000, wybierz si jednego. 11 000, wybierz si jednego. Żeby was to było jak na morze piany. Żeby was to było jak na morze piany. Nie ma tu takiego jak miły kochany. Nie ma tu takiego jak miły kochany. Żeby was tu było jak na gruszce gruszek. Żeby was tu było jak na gruszce gruszek. Nie ma tu takiego do moich poduszek. Nie ma tu takiego do moich poduszek. To bola Zuzana Homolová a Trojka. A my sa dostaneme opäť k hviezdnemu básnikovi. A poďme sa pozrieť na zdroje, z ktorých teda vyrastal a z ktorých vychádzal. Poďme sa pozrieť do jeho detstva a na čas jeho štúdia. Nájdeme tam nejaké stopy budúceho básnika, čo ho formovalo, čo prispievalo k jeho nastaveniu, že teda si povedal, budem písať poéziu. Tak ja si myslím, že veľkú úlohu zohralo jednak to prostredie, učiteľ medzihradský, ktorý ho, tak povediac, prvýkrát zoznamoval so slovenskou literatúrou a potom samozrejme evangelické prostredie, v ktorom žil. Biblia sa pre neho stala v podstate knihou kníh, knihou vzdelania. Stade si vyberal biblické príbehy takmer celý svoj literárny život. Takže toto plus takéto poučenie, plus videl v tej realite života aj tie súvislosti medzi povedzme tým sedliackým životným princípom a tým tzv. Mešťackým alebo zemianským životným princípom. Je zaujímavé, že to som si vlastne prečítal a on to aj potvrdil. V tom ranom detstve sa veľmi hrdil, že bol zeman, že teda pochádzal zo zemianského prostredia. No a s takouto výbavou odišiel do maďarského prostredia, do Miškolca, k svojmu strýkovi, bezdetnému. No a teraz nadviažem na to, čo Peter vravel, že ako to bolo s tým jeho prerodom, zo Šalona na Pavla. Nazdávam sa, že nebyť toho, že jeho strýko zomrel, keď bol v 3. ročníku, tak pravdepodobne asi by sme nehovorili o slovenskom básnikovi, o maďarskom básnikovi, pretože otec v podstate bol veľmi rád, že odišiel teda tam do tohto prostredia a pravdepodobne by asi bol zostal tam, v tomto prostredí, bol by asi vychodil nejaké školy v tom maďarskom prostredí a bol by tam asi zostal. To len tak na okraj, no nestalo sa to, ale čo je veľmi dôležité, že tam vlastne vďaka maďarskej romantickej literatúre si otvoril vlastne priestor v podstate do svetovej literatúry, do romantizmu, aj do tých sužetov, ktoré potom neskôr vo svojej tvorbe využíval. No a v podstate takmer 3 roky nebol doma, teda na Orave. Keď prišiel domov, tak
tak na to potom mu učiteľ medzihradský vybavil, že pôjde ten posledný ročník, tretí, do Kežmarku a tam teda aj vlastne vychodil zvyšné roky toho štúdia. A tam zase prišla nemecká kultúra a tam prichádzajú viaceré cesty na Oravu a tam sa vlastne pomaličky, tak ako si vravel, začína ako keby veľmi komplikovaný proces takéhoto prerodu, uvažovania, sám to potvrdil, že nebolo to jednoduché. A to najmä preto, lebo v Kežmarku bola veľmi, veľmi výrazná teda to vzdelanie maďarské a potom aj nemecké, aj slovenské bolo veľmi, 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 by som povedal, symbolické. Takže ten naozaj prerod bol veľmi komplikovaný a ešte si myslím, že veľkú úlohu tu asi zohralo to, že bola tam veľmi dobrá knižnica. Neviem, či ste boli v tom liceu, tak mňa naozaj veľmi prekvapilo, že koľko je tam neskutočne veľa kníh a v tom čase to bola knižnica naozaj na úrovni veľkých miest. Takže mohol si tam naozaj sedieť, čítať a všetko to, čo vychádzalo v tom čase v tých európskych vydavateľstvách, najmä nemeckých, tak všetko vlastne prichádzalo aj do Kežmarku. Takže tá jeho naozaj načítanosť, vzdelanosť, tá kultúra príjmu bola veľmi výrazná. A to bolo tiež podľa mňa jedno z takých, ako, takých motivácií, ako inak rozmýšľať o literatúre a tom prostredí, ako to bolo v tom prostredí maďarskom. Na úvod. Tak pokiaľ hovoríme o tých zdrojoch Viezoslavovej vzdelanosti, tak celkom iste tým základným zdrojom bolo tak, ako u každého, kto študoval minimálne gymnázium, bolo to, čomu sa hovorilo mešťanská vzdelanosť. My už teraz nemáme celkom dobrú predstavu o tom, že čo to znamenalo mešťanská vzdelanosť. Ale mešťanská vzdelanosť to znamenala, čo sa týka literatúry a kultúry, vzdelanosť v antickej kultúre, ktorá je už u nás úplne mimo školského vzdelávania, to myslím, že by sme boli posledné ročníky, ktoré mali ešte povedzme latinčinu, ale už gréčtinu sme ani nemali, teda v tých 60. rokoch, pred 50. rokmi. Ale bolo to antické vzdelanie, grécke, latinské, bolo to vzdelanie v podstate v takých vrcholoch klasickej európskej vzdelanosti a literárnej vzdelanosti. A to patrilo úplne samozrejme výbave každého študenta, ktorý absolvoval gymnázium v tom čase, teda vrátanie Viezoslava. Citovanie, hej, odkazovanie bolo absolútne prirodzené. Teda patrilo to jednoducho k tomu, čo tvorilo štandard vtedajšieho vzdelávania. Bolo vylúčené, aby nejaký Viezoslav niečo plagoval, hej. Alebo kdokoľvek, kto mal to mešťanské vzdelávanie. To bolo naopak. Oni boli hrdí na to, že to vzdelanie mali a že mohli sa k niečomu prihlásiť, mohli na niečo odkazovať, lebo ich súčasťou osobnostnej výbavy bola európska vzdelanosť. V tomto zmysle to boli všetko autori. V podstate európsky to boli vzdelanci európskeho typu. A to dokonca aj tí slovenskí romantici, ako sa to, o ktorých sa hovorí, že, a najmä o Štorovi sa hovorí, že proste odmietal západnú kultúru, ale to nie je pravda. On ju deklaratívne možno odmietal, ale fakticky oni všetci čítali proste celú klasickú európsku literatúru a do istej miery aj prekladali. Môj starší kolega Karol Rosenbaum napísal veľmi peknú, takú veľmi, veľmi rozsiahlu štúdiu niekedy tesne po druhej svetovej vojne o odkazoch, citátoch z nemeckej literatúry slovenských romantikov. To je neuveriteľné, že čo všetko poznali a na čo všetko odkazovali, niekde priamo, niekde prostredníctvom nejakých
alúzií, teda nejakých narážok alebo niečo parafrázovali. A platí to samozrejme aj o Hviezdoslavovi. Teda tým základom je normálna, štandardná európska mešťanská vzdelanosť. A u Hviezdoslava k tomu pribudla aj aktuálna dobová vzdelanosť daná čítaním knižníc. Ja som zhodou okolností, naozaj som sedel v jeho Hviezdoslavovej súkromnej knižnici v Dolnom Kúbine zo takej treskúcej zimy a to mi pripadalo úplne neuveriteľné. On odoberal nemeckú reklamku. Nemecká reklamka bola knižnica, teda nemecká knižnica, ktorá patrila k výbave nemeckého vzdelanca 19. storočia. A Hviezdoslav túto knižnicu odoberal, tie knihy čítal, to vieme podľa toho, že si robil poznámky na okraj a čítal aj takých autorov, ako boli, ja neviem, čítal takých autorov, ako boli nemeckí symbolisti, hej, čo by sme nepredpokladali, ale čítal aj Whitmana, Walta Whitmana, hej, moderného amerického básnika. Čítal dokonca Georgia Lukáča na mladého, moderného, marxistického literárneho vedca, myslím, v roku 1911 vyšla tá knižka. Zaujímavé je, že čítal tie texty, robil si poznámky na okraji, ale nečítal ich preto, aby vo svojej tvorbe to nejakým spôsobom napodobňoval, ale preto, aby sám seba vedel nejakým spôsobom situovať a orientovať. Teda vedel, že on chce byť iný, teda vedel dve veci, že chce poznať tú literatúru, chce vedieť, čo to je tá súčasná svetová európska literatúra, ale chcel byť svoj. A takto poznal aj podobnú knižnicu maďarskú a podobnú knižnicu českú. Čiže má rozsiahle literárne vzdelanie. A to nebol len on, to bola Jäger, to bola aj Timrava, to bol samozrejme Vajanský. Ako s tým narábali, to je iná vec, ale boli teda veľmi, veľmi dobre boli orientovaní v súčasnej európskej kultúre. Čiže to bol ďalší taký veľký zdroj teda Hviezdoslavovej, no že nie priamo ani tvorby, ale teda jeho literárnej kultúry, jeho osobnej literárnej kultúry. A určite to bolo dôležité a bolo to dôležité pre celú tú generáciu, aj, pretože tá ambícia byť literatúrou, mať literatúru a byť aktuálnou literatúrou na úrovni dobovej, tá bola veľmi v tejto generácii, možno že oveľa viac ako u romantikov, ale v tejto generácii bola naozaj veľmi, veľmi silná u Hviezdoslava, samozrejme tiež. O tejto autentickosti, čo hovoríš v jeho prípade, tak ja mám tiež z osobnej skúsenosti, čo do okolosti som si tiež prezeral tú knižnicu v Dolnom Kúbine, v tej Čaplovičovskej knižnici. Prepáč, ešte stále tam bola v tom spodnom šuflíku jeho stola tá posmrtná maska? Áno, áno, áno. Tam bola tak nedbajský hodená niekde v poslednom šuflíku. Áno. A ja som vtedy robil takú štúdiu o tom jambickom silabotonizme v slovenčine, že kde vlastne vznikol, kedy sa dostal do Hviezdoslavovej tvorby. Tak som celkom logicky išiel po tých knižkách, ktoré vychádzali z českého prostredia, tak som si tam samozrejme našiel v podstate všetko to, čo napísal Vrchlický a ten naozaj toho napísal dosť. A ten sa mu asi pozdával alebo páčil najviac, veď tam ešte možno budeme hovoriť o tom, o tých súvislostiach s parnasizmom, ale napríklad Svetoplúka Čecha, Hálka a ďalších. No a teda som zisťoval, že či náhodou ten Hviezdoslav neurobil takúto vec, že nejaké motívy si prosto neprisvojil, tak povediac. Nie, nič také sa prosto nestalo. To, čo bolo podstatné, je to, že tým, že si načítaval tieto texty, tak vlastne pomaličky začal vnímať tú prízvučnú prozódiu úplne inak, ako to bolo predtým. Hej, pretože česká literatúra možno 20 rokov predtým už túto prozódiu používala. Takže
Takže vlastne takýmto akoby nenápadným spôsobom, ale veľmi dôležitým pre autora, hej, prichádzal na takéto veci, ktoré vlastne na Slovensku sa nikdy nemohol dozvedieť, pretože nejaká literárna veda neexistovala v tom čase. A takým vlastne samoštúdiom tých textov, ktoré vznikali v českej literatúre v tomto prípade. Takže my môžeme povedať, že vlastne to maďarské prostredie a nemecké prostredie, v ktorom sa pohyboval, v ktorom žil istý čas, písal v maďarčine. Ja som zachytil aj informácie, že písal aj v nemčine počas svojho pobytu v Kešmarku, ale nič bližšie sa mi o tom nepodarilo zistiť. Dosť na tom, že je to... Považujem to za skvelé, že písal v tej maďarčine a že písal v nemčine, pretože aj ten prerod, o ktorom hovoríme, nevieme, aký bol. Neviem, ani si ho neviem predstaviť a posúdiť, aký bol. Bolestný, normálny, triezvy, či tá legenda o plačúcej matke je alebo nie je pravdivá. Jana Juraňová ju v tejto svojej knižke túto legendu spochybňuje. Dosť na tom, že táto širokospektrálny priestor, v ktorom sa on pohyboval, intelektuálny, ako aj tu spomíname, v podstate európsky, že ho to sformovalo až do tej podoby, ktorú my máme dnes pred sebou a môžeme toto jeho dielo si prelistovať a prípadne aj na vedeckej a na čitateľskej úrovni bádať, aké sú teda tie jeho zdroje. No vidíme, že poctivé sú to zdroje. A ešte jednu vetu k tomu maďarskému prostrediu, nemeckému. My máme v slovenskej literatúre takýto jeden rodinný príbeh. Jano Gbur ho pozná, to je prípad rodiny Martončíkovcov od Košíc, kde z céry sa stala slovenská spisovateľka, 30-40 roky písala pre deti a jej brat, teda syn, respektíve jej brat, Méč László, významný maďarský básnik, ktorý písal celý život po maďarsky, aj potom teda žil v Maďarsku. Čiže máme aj takéto paradoxy, hodné pozornosti a ďalšieho nejakého porovnávania, bádania, ale sme pri Viezdoslavovi, takže... Poďme ďalej. Mám tu takúto tému. Ja len k tej legendickosti, ano. Ktorú si naznačil, že naozaj je to taká vymyslená asi vec legendickej literatúry, že teda jeho matka, keď počula na nejakej svadbe, že hovorí nejakú maďarskú básen, tak vtedy veľmi plakala a on to pochopil a stal sa z neho slovenský básnik. No tak to tomu nemôže uveriť ani dieťa. Pokiaľ vie nič také sa neodohralo. On hovorí o svojej matke veľmi, veľmi pekne. Navyše hovorí, že bola to veľmi jednoduchá žena, ktorá sa viac starala o neho, pýtala sa na jeho zdravie, na to, ako sa má, či nepotrebuje nejaké peniaze alebo tak, ale nikdy nehovorila alebo nikdy sa nepýtala na to, čo v podstate ako robí v tej umeleckej oblasti. Ja predpokladám, že keby bola počula oci aj naozaj na nejakej svadbe, ako pekne recituje, tak naopak, možno, že by si bola poplakala z radosti, že ho počula, hej, prednášať prosto nejaký text, než opačne. A ešte jedna takáto vec tiež toho legendizujúceho charakteru. Viezdoslav, keď v tom období začiatku 70. rokov, keď bol v Prešove a potom neskôr, už keď praxoval ako právnik, ako tu v Kubine, tak mal také obdobie hviezdne, tak povediac, slovom hej na tú tému Quo Vadis, hej, kto som, prečo tu som, hej, aký je tento svet, hej, a plno takýchto podobných otázok, hej, takého až existenciálneho charakteru si dával. Takže bolo celkom logické, že vždy obrazne povedané sa pozeral hore na nebo, na hviezdy. A zrazu zisťujeme, že tam je veľa takých básní práve s takouto tematikou. No a v 77. roku
keď napísal, zomrel Pavliny Tóth, tak na tom, pod ten nekrolog sa prvýkrát podpísal, hej, že je Hviezdoslav. Ale pokiaľ viem, tak uvažoval o tomto svojom podpise už oveľa skôr. Ale to chcem povedať, že v tom čase ten jeho básnický prívlastok Hviezdoslav mal svoj denotát. Hej. Prosto bol presný, pretože naozaj sa zaoberal akoby tou hviezdnou problematikou, ale neskôr tá legendarizujúca literatúra spôsobila, že ten prívlastok inak zadefinovala, že Hviezdoslav je ten, ktorého sláva siaha až ku hviezdám. Hviezdoslav je ten, ktorý... a tak ďalej. No a toto už je niečo, čo v podstate ako keby presiahlo dielo básnika. A to, že sa toto takto hovorilo, tak podľa mňa to je už preto, lebo začal naberať iné mimoliterárne nejaké funkcie. A tých funkcií bolo relatívne dosť. Aj bohužiaľ také politicko-kultúrne funkcie, najmä po druhej svetovej vojne. Takže ja si myslím, že pomaličky bude treba aj s tým prívlastkom najväčší slovenský básnik, čo si urobiť. Možno, že aj ten prívlastok z nášho stretnutia, že hviezdny básnik, sa mi vidí, že trošku je takým reflexom tých legendarizujúcich akoby znakov a že to treba tak trošku prosto odburávať. Hej. Lebo si myslím, že každý z nás ako čitatelia máme aj nejaké vkusové dispozície. A nie každému, každý autor môže prosto sedieť. A z tohoto dôvodu si myslím, že treba veľmi opatrne tieto športovo nejaké termíny pomaličky ako keby dávať preč z tejto literárnej premávky. Možnože ešte jedna poznámka na túto tému, že ktorá iba doplním to, čo hovorí Jan Gúr, že my si musíme troška predstaviť tú situáciu Uhorska, Horného Uhorska. My strašne slovakizujeme vlastne celý ten čas a celé to prostredie. A to má aj svoju nejakú logiku a má to aj svoje oprávnenie, pretože ak sa niekto cítil byť slovenským autorom, slovenským básnikom alebo slovenským prozaikom, tak sa zároveň cítil byť istým spôsobom vytesňovaný z toho uhorského sveta. Hej. Existuje zhodou okolnosti taký maďarský historik, ktorý sa volá Jozef Demmer, ktorý píše veľmi pekné štúdie o Hornom Uhorsku, o slovenských vlastencov a o slovenskom národnom hnutí. A ten ukazuje veľmi presne, do akej miery bolo vlastne celé to prostredie slovenské zrastené s uhorským, a teda aj s maďarským prostredím, ale aj s rakúskym, aj s českým a s iným samozrejme. Nemeckým. Čiže keď niekto býval v tom prostredí, keď niekto žil v tom prostredí, tak žil nielen v slovenskom prostredí, ale celkom samozrejme žil aj v uhorskom prostredí, celkom samozrejme žil aj v rakúskom prostredí. Žil nielen v slovenskom meste, ale možno v prvom rade v nejakom uhorskom meste a v nejakom rakúskom meste. To je dneska by bola úplne podľa mňa škoda nejakým spôsobom to redukovať len na to slovenské prostredie, pretože to je pozitívne. Lebo to dvojnásobné, trojnásobné prostredie to dávalo vlastne oveľa širší rozmer aj tej slovenskej inteligencie, aj v tom čase. Čiže keď videli nejaké obrazy, tí ľudia, tak videli nielen slovenské obrazy, ale videli možno v prvom rade uhorské obrazy, rakúske obrazy. Zhodou okolností mám doma takú peknú knižku rakúskeho kultúrneho historika, ktorý sa volá Telesko, a ktorý ukazuje vlastne výtvarné umenie Habsburskej ríše. A teraz, keď sa človek do tej knižky pozerá, tak si hovorí, aha, toto je Bohuň, toto je Klemens. Čiže tie motívy sa tam opakujú a v tej knihe toho Teleska, ktorá sa venuje Habsburskej ríši, sú zastúpení aj slovenskí výtvarníci tých čias. Ako prirodzená súčasť teda toho rakúskeho uhorského prostredia. Moja stará matka bola prirodzene trojjazyčná. Lebo doma hovorili po slovensky, keď chodila do školy, hovorila po maďarsky a vedela samozrejme, lebo sa presťahovali z Martina do Bratislavy, vedela samozrejme po nemecky a ešte nemala vyššiu školu ako mešťanku, ale ešte na tej mešťanke sa učili po francúzsky.
A tá trilingválnosť tá bola v tom čase, už asi po prvej svetovej vojne nie, ale teda v tom čase bola naprosto proste pre tých, ktorí mali aspoň to klasické mešťanské vzdelanie, bola celkom prirodzená. No a v takom prostredí vyrastal aj Viezoslav. Hej. Čiže to prostredie bolo to nie je multikultúrne prostredie. Mm. Multikultúrne prostredie to nejako vytvára taký pocit, že vlastne to sa skladá akoby z viacerých kultúr, ale on žil v jednej kultúre. Ale tá kultúra bola slovenská, uhorská, rakúska, európska. To je tak. Ešte taká poznámka k tomu, čo vravíš, že k jednej básni, volá sa Tom Pako, teda tu Pascal, napísal ju v Maďarsku, keď bol teda na tých štúdiách. A je veľmi zaujímavé, že vieš, tie také pamäťové reflexy, ktoré ako chlapec získal v Dolnom Kubíne, teda vo Vyšnom Kubíne, najmä tie skalky hore, a vedel o tom, že tam bolo nejaké hradisko, aj vedel o tom, že sa hovoria nejaké príbehy v tom prostredí, tak si to prisvojil a samozrejme, že literárne ešte ozvášnil aj v tej básni, ale jednoducho, že ich prevzal aj z tohto prostredia. A zároveň, čo je veľmi zaujímavé, že tá lirická rovina tej básne ako keby pochádza z toho prostredia tých nížin maďarských. Hej, že ako sa to prosto prelínalo a ako umelecky to prosto dával dohromady. Ďakujem a opäť dáme slovo Zuzane Homolovej a jej trojke. Syn môj premilený,
Náš básnik doštudoval, dostal sa do civilného života ako právnik a ako mnohých básnikov aj jeho pokúšala aj editorská práca. A to je teraz tá téma, ktorú by sme mohli otvoriť, ako aj napríklad tá súvislosť jeho právnickej práce s tou poetickou, lebo ono, právnická profesia vyžaduje celkom inú povahu, akú vyžaduje práca básnika. Tam je to trošku aj možno v takom nejakom osobnostnom protiklade. Takže ako to bolo v prípade Hviezdoslava? Ja by som takú poznámku povedal najmä k tomu zborníku alebo zábavníku, ako oni ho nazvali napred, teda z toho prešovského obdobia, keď spolu s Kolmanom Banšelom tento zábavník urobili. A tu by som pripomenul jednu takú vec, ktorú už Peter načal, že napriek tomu, že jeden bol právnik, teda učil sa za právnika, druhý za kňaza, chodívali do toho samovzdelávacieho literárneho krúžku, ale boli ako keby veľmi veľkí profesionáli. To bol krúžok, ktorý mal svoje výrazné pravidla, napríklad aj také, ako to máme povedzme teraz v tých časopisoch, že teda ten autor zabalil svoju prácu do obálky a odniesol tajomníkovi. Ten tajomník napísal nejaké heslo a dal tú obálku posúdiť niekomu, koho on teda si určil. A keď to bola dobre posúdená práca, tak potom oni hovorili na tom krúžku. Ak nebola dobre posúdená práca, tak nenapadným spôsobom tomu autorovi dal tú informáciu, nikdy oni nehovorili, kto bol ten autor. Sa mi to teda naozaj páčilo, že to bolo veľmi korektné. A druhá vec, že tie literárne kritiky, ktoré som si mal možnosť prečítať u Hviezdoslava, to boli také kritiky dve, v kole, tie, ktoré boli v Ružomberku, či vlastne v Kežmarku, tie som, neviem, nenašiel, takže, ale predpokladám, že boli podobné. Bol to typ kritika takého interpretačného. Hej. Nebol to kritik burlivák, tak ako tak trošku bol, povedzme, ja neviem, už spomínaný Banšel. A viac naznačil tomu autorovi, že ako by som to urobil ja. Takže taká láskavá kritika, by som povedal, ale zároveň veľmi zorientovaná. Len taký príklad poviem, že Banšel napísal tej básni jednej rozpomienka na Dombru, že oblaky dvoňu hádžu. Tak on napísal, ako môžu oblaky hádzať dvoňu. A teraz urobil asi takých 5 alebo 6 takých vlastných interpretácií, ako by to on urobil. No, to len tak akoby na okraj. No, ale čo je podstatné, tak spolu teda s tým Manšelom urobili ten projekt,
toho zborníka. A zaujímavý je ten výsledok. Keď sa veľmi samozrejme potešili, keď to vyšlo, ale dostalo sa to do rúk Josefovi Miloslavovi Hurbanovi a Sitnianskému. Ten si prečítal podľa mňa najmä Banšovú báseň Ohlen Maľúb. Ja pre istotu tú básničku prečítam, lebo má len tri krátke strofy a uvidíte, že na čo sa potom viedol spor, alebo o čom sa viedol spor. Zrieknem sa duše mojej snov, zrieknem sa letov obrazov Ohlen Maľúb, zahrabem v zabudnutia hrob, nároky môj budúcich dvob Ohlen Maľúb. V žertvu dám ti junstva času, povrhnem účasťou spásy Ohlen Maľúb. Vanšov tu vlastne neurobil nič iné, len obnovil po revolučným obdobím zdeformovaný romantický dvojmotív slobody a lásky, až za cenu večného zatratenia. Viem si predstaviť, keď Hurban si prečítal túto básničku, najmä ten posledný verš, že povrhnem účasťou spásy ako teda kňaz, ale zároveň ako taký človek takého naozaj krajného, konzervatívneho uvažovania o literatúre, tak muselo mu prísť asi veľmi zle. Čo si to tí mladenci dovolujú tam v tom Prešove? Čo to napísali? No a samozrejme, že napísal veľmi ostrú kritiku v tom časopise Cirkevní listy. A keď si to Banšel prečítal, tak si povedal, no dobre, tak ja skúsim ešte výraznejšiu kritiku. A nakoniec sa ukázalo, že to nebola kritika o literatúre, ale to boli vlastne len taký ľudský spor. Lebo sa ako keby urážali takými nepeknými výrazmi. Prekvapilo ma to na Hurbana, lebo som si myslel, že predýcha, ako dospelý človek predýcha takéto veci a že bude prosto miernejší. Tak to len tak na okraj, ale ten, si myslím, že Koloman Banšel zohral veľmi dôležitú úlohu aj v súvislosti s tým Orsagom. Orsag ako človek takého jemnejšieho uvažovania, ktorý by podľa môjho názoru nikdy takýto veršik nenapísal, tak si myslím, že začal veľmi aj on intenzívne uvažovať, že čo vlastne s tým dvojmotívom, čo s tou slobodou, čo s tou láskou, ako ju realizovať, ako ju básnicky interpretovať. No a mne sa vidí, že on nešiel tou cestou takej ako rozvinutia motívu lásky, ale skôr rozvinutia motívu slobody. Hej, v rozličných samozrejme takých diferenciáciách, ale urobil to tak. No a čo je tiež, si myslím, dosť podstatné, tak ešte tak jeden taký krátky citát, ktorý napísal Mikuláš Dohnaný, ktorý bol tiež v tejto komunity. A jemu sa napríklad tiež nepáčilo to, ako Sládkovič si dovolil v Marine napísať, že na zadusenie sme sa objali. Hej? A tak hovorí, že nás len čisté mraví sveta, láska, posvetenosť a odhodlanosť a vytrvalosť spasy, ale nie nejaké láskanie, objímanie, milkúvanie, na kolena padanie. A bola to taká poľaňa prvá škola toho, ako môžeš naraziť, hej, ako literát, ako človek, ktorý má jasný názor, ktorý pomenuje isté princípy tvorby. To je také veľmi zvláštne ináč, že starý Jozef Miloslav Hurban, ako by som to povedal, tak staroocovský, no proste tak plieska po prstoch svojho vnúka, dá sa povedať, syna literárneho, teda Banšela, hej. Starý Hurban bol ten, ktorý absolútne monolitizoval Štúra. Štúr bol veľmi, veľmi, veľmi vnútorne diferencovaný človek a veľmi protirečivý človek. To už dnes vieme veľmi presne a poznáme. My poznáme vlastne dneska, neviem, najmenej štyro Štúrov. Štúra do roku 1840, Štúra okolo roku 1000, to bol Štúr, ktorý bol nadšený poľským povstaním v roku 1830. Poznáme Štúra, ktorý začal chodiť za ruskými emisármi do Viedne v roku 1840. Ale poznáme aj Štúra, ktorý bol radikálny demokrat v roku 1843 až do roku 1849, kde
Jeho cieľom bol vznik moderného politického národa západoeurópskeho typu. A to je to Slovensko, v ktorom my dneska chceme žiť, alebo aspoň niektorí chceme žiť. A je to strašný zápas o to, že či sme schopní vôbec niečoho takého. Ale bol aj tento Štúr, a bol štvrtý Štúr, to bol Štúr po roku 1849, to bol Štúr Slovanstva sveta budúcnosti, ktoré napísal v nemčine. V nemčine vyšlo verejne až v roku 1931 a vydalo ho český profesor Jirásek, ale za to ho preložili do ruštiny v roku 1869 a toto vydanie dostal do rúk Svetozar Urban Vajanský a recenzoval ho Slovenský pohľad v roku 1883 a odtiaľ sa potom odvíjalo Vajanského rusofilstvo sa odvíjalo tej štvrtej koncepcie Štúrovej až na to, že Vajanský na sklonku života zomrel 1916 a tesne predtým tak sa zdá aspoň, že nejako že sa istým spôsobom od toho aspoň začal dištancovať. Ale to teraz nie je dôležité. Teda hovorím to preto, že Štúr bol veľmi vnútorne diferencovaný a ten monolit z neho urobil až Hurban, starý Hurban. Ale, preto o tom hovorím, lebo to vlastne potvrdzuje len to, čo ty hovoríš z druhej strany, že mladý Urban, keď sa ženil, tak Štúr sa rozúril. Hej. Naozaj sa rozúril a napísal mu, však ten list existuje, napísal mu, že proste, že takto sa národné veci nedá slúžiť. No ale zase treba povedať, že mladému Urbanovi bolo v tej chvíli viac dôležité založiť si rodinu, mať deti a neviem čo všetko, ako Ľudovít Štúr. Aj to treba povedať. A ten Štúr aj strašne bol taký, ako až sa stával až odmietavo proste k tomu, keď podľa jeho názoru niekto zanedbával teda národnú vec v prospech takých triviálností, ako bolo manželstvo a deti. Hej. No. Čiže tie veci sú veľmi často sú komplikovanejšie, ako sa my o nich učíme, pretože veľmi často sú dvojlomné, niekedy aj trojlomné a niekedy aj štvorlomné. A ja si myslím, keby som ja mal písať učebnicu slovenskej literatúry, akože ju nebudem písať, našťastie slovenských učiteľiek a detí, no tak by som to písal takto, lebo si myslím, že to oveľa zaujímavejšie, že ten plastický obraz dejín slovenskej literatúry je oveľa zaujímavejší aj pre tých učiteľov a učiteľky, aj pre tie deti, ktoré sa majú učiť, lebo je živší, je oveľa živší, je oveľa ľudskejší a je oveľa ľudskejší aj v tej rozporuplnosti. No čiže ono je to tak, že aj pri tom Banšelovi, ja by som sa vrátil k tomu, čo si hovoril, že aj pri tom Banšelovi je to v podstate proces, ktorý je dvojlovný. Banšel nebol asi básnik, ktorý by smeroval slovenskú literatúru dopredu. Naopak, on sa vracia v podstate k romantizmu. Hej. Ale v tom geste, v tom základnom geste, v tom literárnom, kultúrnom geste bol teda v tvrdom spore. A ešte iba jednu drobnú poznámku, k tomu sa možno ešte dostaneme. Áno, na to si sa pýtal, hej. Áno, Hviezdoslav bol právnik. Existuje knižka, teraz som zabudol, ako sa volá ten slovenský právnik, oni tí slovenskí právnici vydávajú také knižky o právnikoch, ktorí mali potom aj iné nejaké poslania a povolania. A existuje takáto knižka aj o Hviezdoslave, veľmi zaujímavá. Ktorá sa zaoberá Hviezdoslavovými právnymi prípadmi. A hovorí o tom, že Hviezdoslav bol ako právnik, ako advokát, čak on bol advokát, hej? Trošku bol, že trochu bol podsudca, ale to len asi tak rok a pol. No, ale advokát. Ale v zásade bol advokát a že bol ako advokát veľmi svedomitý, ano. Veľmi sa staral o svojich klientov, ano. A bol k ním často aj dosť zhovivavý, čo sa týkalo proste peňazí, hej? Ano. Teda, že nejako vedel odhadnúť teda bol sociálne založený, dá sa povedať. To je jedna vec. A druhá vec, ktorá je tiež dôležitá, že keď si zoberete, povedzme, Hajnikovú ženu,
Tak Hajníková žena nie je len príbehom zvrhlého maďarského šlachtica Hartuša Villányho, ale je aj príbehom o správnom spore. Hej? Však témou Hajníkovej ženy je právny spor. A v tom právnom spore nejde o veci národné, ale ide o veci práva. A to nie je celkom, to nemusí byť celkom to isté. A ja tak keď, to by som možno ani nemal hovoriť, ja tak keď o tom trošička rozmýšľam, tak si hovorím, však tá Hanka, ona nebola taká celkom v tom nevinne pri tom Hartušovi Villányim. Myslíš na Ľubomíra Feldeka? Prosím? Myslíš na Ľubomíra Feldeka a na... Nie, myslím na Viedoslavovú Hajníkovú ženu, že odtiaľ sa to, však ten Feldek to iba kdesi vytušil, vycítil. Ano, on to samozrejme ako všetko v živote takto preháňa, v tom zmysle, no hyperbolizuje to. Ale ani keď človek poriadne číta Hajníkovú ženu a keď ju nečíta teda len v tom národnom kľúči, tak zistí, že ona, tá Hanka, tými svojimi, povedal by som, možno, že ani nie jazykom, rečou, ale tými telesnými gestami, no nebolo to celkom me too, povedal by som. Áno. Poďme počkej, k jeho... Počkaj, ešte máš k tomu poznáku. Áno, na chvíľočku k tomu, lebo toto je zaujímavá téma. A iste to poznáš možno, že svojho času Štefan Moravčík sa pokusil o prekladanie alebo preloženie Hajníkovej ženy. V slovenských pohľadoch vyšla taká krátka ako ukážka. A keďže Štefan Moravčík, ako poznáme, že všetko erotizoval, ale tak urobil aj takúto vec s tou Hajníkovou ženou. A naozaj tam tá otázka, tak ako videl ten Ľubomír Feldek v tom scenári, ktorý sa potom realizoval, tak videl aj tu. Takže len také krátke ukážky z toho. To je Villány. Keď sa na teba tak dívam, najradšej by som sa na teba vrhol ako divé zviera. No podaj mi tú pušku skrína. Anka mu podala. Alebo maj sa fajn, že ešte aj zvláštnym takým jazykom to hovorí. Alebo ponahľala sa k potoku, aby to rýchlo oplakla, nech je to biele ako kvet. Vyhrnula si sukňu, stala si na okraj potoka, vzala piest a pustila sa do roboty. Alebo to je kosť, čo? Hej? Alebo chceme vám prejaviť svoj záujem, pridával polienky do ohňa rozkokošený grof, ktorý by krásne skutočne rád pomohol no do postele. Ak vám niekto chýba, tak mile rád vám pomôžem. Ďakujem, môj ty Bože sladký, zvolal Hanka a zdvihla ruky nad hlavu. A tak ďalej. Samozrejme, že dá sa k tejto téme pristupovať všelijakým spôsobom, aj takým moravčíkovským, tak ako si naznačil naozaj, Hajníková žena tam otvára takéto priestor. Áno, ale v tomto prípade musím povedať, že ja poznám aj Moravčíka, poznám aj Feldeka, ale musím povedať, že oveľa erotickejší sa mi zdá byť Hajníková žena Hviezdoslavová. Lebo tam je tá erotika veľmi prítlmená, ale v tej prítlmenosti je v podstate je možno najzaujímavejšia, hej? Je najzvláštnejšia, no? Tak áno. Tak draždivé je to, čo je zahalené. No tak, lebo ona sa nezamkne na dva západy, hej? Už to nechce byť ďalej, lebo ešte mi tu povedia. Keby tu bola Jana Juráňová, už ma obviní z neviem z čoho. Teraz by sa začal práve ten správny rozhovor s Janou Juráňovou. Hej. Ale teraz to troška anekdotizujem, ale nechcem to anekdotizovať. Naozaj chcem povedať len to, že tá veľmi, veľmi pritlmená erotika, ktorá tá ale v tom Viedoslavovi je, v tej Hajníkovej žene je. Hej. Skúste si to raz prečítať, cez tento kľúč. A uvidíte, že to tam nájdete a nebude to vymyslené. Nevnesiete to. Aj Feldek, aj Moravčík do toho vnášajú viac Feldeka a Moravčíka ako toho Viedoslava. Ale možno, že je oveľa zaujímavejšie to, čo tým tichým takým iba veľmi náznakovitým spôsobom do toho vniesol samotný Viedoslav. Hovorím teraz na slávu Viedoslava. Pozor. Je to tak.
Áno, takže zakodoval témy, ktoré v tých časoch možno až tak dobre nevnímali, alebo chcel ostať v dobovej retorike a v dobovom zahalení. Nie, nie, Peter, to je tak. Keď to zhodou okolností o tom písal môj kamarát a kolega Vladimír Macura v súvislosti s českou literatúrou. Keď máte v nejakom literárnom texte povolené pozerať sa len na ženské členky, hej, a všetko ostatné sú sukne, tak potom tie členky sú neuveriteľne erotické. Keď máte povolené pozerať sa povyše kolien alebo do úplne nahých žien, tak erotické nie je takmer nič. Hej. Čiže v tej českej, ale aj v slovenskej literatúre, ktorá sa nesmela pozerať na ženu, obnaženú, teda nie obnaženú, čo je to obnažená, no proste, ktorá povyše členkov, no tak tie členky boli teda sedsakramenské erotické. Hej. Naozaj to. Pozor. Tak to má aj Balek v Pomocníkovi, ale tam ide už o kolená, pretože tam je scéna, kde si žena umýva nohy a je to mimoriadne erotická scéna. Tam už to teda došlo po tie kolená. Hej. Dobre, takže odkážeme to Balekovi do literárnych nebies. Takže nebola príležitosť mu to povedať, takže teraz takto. Áno. Ale aby sme neobyšli ani juvenílnu tvorbu, to by som rád ešte prešiel teda aj cez tie jeho práce na začiatku jeho tvorby. Jano, to sme my tak hovorili o týchto jeho začiatkoch. Čo z toho vieme vybrať? No, priznám sa, že neviem čo. Ja som si dôkladne prečítal ten Šmatlakov výber, jednotku a dvojku. No, to sú také cvičenia na rozličné témy. On nakoniec, Viedoslav aj sám neskôr povedal, že k tomu sa nehlásil. Ale čo je zaujímavé, tak celý ten materiál poslal Albertovi Pražákovi do Prahy, že nech sa teda ona to pozrie a možno, že niečo z toho vyberie. Hej, lebo Albert Pražák mu slúbil, že napíše o ňom monografiu. Nakoniec sa stala taká vec vážna, osudová, čo ja viem, že u Pražákovcov bol požiar, a skoro všetky materiály, nielen jeho, ale však Pražák mal vo svojom dome strašne veľa materiálov zo slovenského literárneho prostredia, tak skoro všetko zhorelo. Teda, a zhoreli aj časť, podstatná časť teda tých jeho textov. To, čo zostalo doma, to sa zachovalo, to je v Čaplovičovskej knižnici a to potom vydal ten Stanislav Šmatlak. No a teraz občas sa čosi nájde, napríklad jedna kolegynka z Prahy, keďže sa zoznámila s Pražákovskou rodinou a tam je ešte pozostalosti, sú nejaké veci, tak tam našla a možno sa ešte čosi prosto objaví. Ale nie je to taký materiál, ešte raz vravím, ktorý by bol niečím výrazne zaujímavý. Hej. To sú väčšinou také príbehy takého romantického charakteru, lebo on sám priznal, že teda v romantizme rástol. Hej, až teda neskôr začal sa tak trochu vzdelávať aj v tom druhom slohu a začal tú literatúru vnímať aj trošku iné. Má on aj nejakú tvorbu, ktorá nevyšla, lebo mal potom s tým po incidente s Almanachom napred tam bol aj nejaký taký jemnejší alebo silnejší zákaz publikovania, teda zákaz publikovania, no, odmietanie rukopisu. No nie, tam to spôsobilo to, že vydali ten Almanach, no a samozrejme, že tie časopisy, na ktoré mal dosah Jozef Miloslav Urbán, tak je celkom logické, že ich odmietali. Hej, až keď prišiel do časopisu Orol tá výmena s Ferenčíkom, tak vtedy vlastne aj v časopise Orol mu začali vychádzať aj tie veci, ktoré písal do šufríka ešte v tých rokoch pred 68. ale 1900, 1800. Takže zdráždiť starých pánov sa nevypláca. Asi nie. Dobre, takže
To by sme mali tému my sme zvyknutí na portrét básnika pokojného, vyrovnaného človeka s elegantnými fúzami a krásnou mašľou bodkovanou, ktorá patrí neodmysliteľne k básnikovi. Jana Juraňová hovorí, že tá bodkovaná mašľa to nie je žiadna náhoda, že má to svoje opodstatnenie. Ináč je tam tých detailov z jeho života dosť veľmi zaujímavých. Takže čo s tou bodkovanou mašľou tak básnika? To je pekná mašľa, mi sa páči. Je to taký estetický doplnok jeho oblečenia. Ale keď sa nemýlim, tak koncom svojho života už mal také zdravotné problémy a viem, že mal taký divertikel, takú vydutinu žilovú tu v tých miestach na krku, tak si ju tak, ako keď si všimli, mierne naklonil. Už teraz neviem, či do pravej alebo do ľavej strany. A to bol taký prvý príznak tej jeho srdcovej choroby, pretože on zomrel vlastne na tzv. Tú vodnatielku, ako vtedy hovorili, aj na úplné teda zoslabenie srdca. Naonom by sa zdalo, že by zomrel, čo ja viem, na nejakú pľúcnú chorobu, lebo veľa fajčil, strašne veľa fajčil. Ale toto možno, že bola len taká prvá príčina toho, že mal potom takéto zdravotné problémy. Takže k tej mašle len to. Áno. Dobre, poprosíme hudobníkov, aby nám zahrali a zaspievali. Skom poli pri tem cinteričku šlahajú vojačka na malém trávničku. Jak ponajprv išel, krev za ním kapkala. Jak po druhé išel, zem pod ním pukala. Jak po trecí išel profusovi rekel, pomož mi profusu, už ďalej nemôžu. Jak ďalej nemôžeš, ja ti nepomôžu. Zmysli si na Boha, co je sám nad nama. Špurská brána kolem malovaná, pod ňu stojí mamka celá uplakaná. Došel k ní synaček, ruku jí podáva,
neplačte, mamko má, však je to svadba má, však je to svadba má, však je to svadba má. Poslucháči, naši diváci, ja vám teraz prezradím, čo ešte máme pre vás ďalej. Teraz bude taký záverečný blok, kde by sme pohovorili o básnikovi. Potom by sme dali krátku prestávku a po prestávke sa môžete pýtať našich hostí a po diskusii, teda ak bude diskusia, by hrala ďalej Zuzana Homolová so svojím triom. Takže takýto je náš plán. A teraz ideme do tej našej záverečnej časti. Ja by som ju otvoril takými niekoľkými myšlienkami z knihy Jany Juráňovej a to bude aj podnet na ďalšiu diskusiu. Kto vie, prečo ho Česi tak uznávajú, keď ani Slováci mu dobre nerozumejú? Zvlášť na západnom Slovensku. Veď aj povedia, priamo a úprimne, veľmi tomu nerozumieme. Aj muža to trápi. Kvári, sťažuje sa na nevzdelaný ľud. Ilona nevie, čo by sa s tým dalo robiť, aby mu mohla pomôcť, aby ho ľudia viac čítali a aby mu aj rozumeli. Hovorí ústami manželky Hviezdoslava, rozprávačka v tomto románe. Takže ako to je teda s rozumením a nerozumením, chápaním, nechápaním Hviezdoslava? No, áno, je to veľký problém. Hej, ako ďalej? Ja si myslím, že jedným z možností, alebo jednou z možností takého najintimnejšieho čítania jeho textu, to sú, povedzme, tie interpretácie. Ja som tu len doniesol taký zborník interpretácií, ktorý vyšiel, a neviem, asi pred 3 či pred 4 rokmi, keď viacerí teda naši kolegovia z oblasti literárnej vedy si zobrali nejakú báseň a veľmi, veľmi hlboko o nej uvažovali a to, ako uvažovali, potom napísali do tohto zborníka. Ale toto by som vnímal ako, povedzme, ten rozmer pre takého toho diskurzívneho čitateľa, toho, o ktorom som hovoril celkom na začiatku. Ten možno, že druhý rozmer, ktorý sa ponúka a ktorý by mohol toho Hviezdoslava trošku viac akoby spropagovať, to sú, aj keď ja hovorím, že také tie intersemantické preklady. Ako príklad by som uviedol filmové spracovanie jeho balady Zuzanka Hraškovie. Ona, keď sa nemýlim, vždy ide pred Veľkou nocou, skoro každý rok. A ja som sa na to raz naozaj dôkladne pozrel a myslím si, že to je jeden zo spôsobov, ako možno toho Hviezdoslava približiť akoby širšiemu publiku. A v tej filmovej podobe som zistil, že ona je celkom dobre urobená, ale je tam ešte jeden veľmi, veľmi ako, taký dobrý literárno, možno že teoretický rozmer, ktorý odhalil Vincent Šikula ako scenarista. On si všimol takúto vec, že tie predchádzajúce interpretácie tejto balady vždy vnímali tento text ako takú sociálnu baladu. A on hovorí, že cez tú filmovú podobu, že to podľa neho nie je sociálna balada, ale vlastne psychologická balada. Je to vlastne napätie, akoby súboj dvoch žien. Jedna žena, to je tá mŕtva matka, cez ktorú hovorí tá jej dcérka, tá Zuzanka,
A druhá to je tá macocha, ktorá prichádza do toho prostredia, viaže na seba samozrejme isté konvenčné znaky tejto dediny a realizuje tie konvenčné znaky. A dochádza tam k takému napätiu. Tá prvá, to je vlastne taký spor medzi romantickou postavou, lebo Zuzanka je taká, že nikdy nepovie tej macoche mama. Hej, vždy hovorí o tom, že je to len teta. A to najmä z dôvodu, že ako nenašla u nej takú odozvu, takú tú vnútornú, hej, odozvu hodnotovú. A zase macocha, tá robí všetko preto úplne zlým spôsobom, aby tú Zuzanku presvedčila, že by sa mala nejak inak správať. No a je jasné, že tento spor dvoch postav, teda tej, nazval by som to romantickej postavy a tej takej akoby realistickej postavy, že ten spor môže vyústiť len do nešťastia, teda do tej tragédie, tak ako sú vždy naprogramované baladické príbehy. A ešte jedna takáto, tiež možno zaujímavá vec, taký detail, že ten vzťah medzi romantickou a tou realistickou baladou, že Zuzanka prichádza na cintorín nie ako v romantickej balade okolo 12. v noci, keď tie iracionálne síly ako pôsobia aj na ten ľudský svet, na tú ľudskú osudovosť, ale prichádza po obede, keď sú búrky. A takže súbor všelijakých tých reálnych znakov, hej, to, tej bitky a tých všelijakých upozornení masochy spôsobuje, že Zuzanka sa ide, teda ide si umyť tie ako nožky a spadne a zomrie. Je, podľa môjho názoru je tejto básni, ako, tak ako bola urobená, naozaj výrazné posolstvo, možno, že až veľmi čitateľné posolstvo, ale prečo nie? A viem si predstaviť, že by podobným spôsobom, teda cez tú filmovú alebo nejakú inscenačnú podobu, že by sa realizovali najmä tie epické príbehy niektorých vedoslovných textov. Myslím si, že by toto bola jedna z možností, ako to robiť. No a potom je tu ešte ten problém tých iných prekladov, tých tzv. Intraprekladov. To je prekladov z poézie do prózy. Ty si, Peter, o jednom takom preklade Blažeja Beláka hovoril pri Ježovi Vlkolínskom a naozaj povedal si veľkú pravdu v tom, že ako náhle odbúrame u Viedoslava dve základné znaky jeho poetiky, to znamená verš a obraz, tak sa z neho stane nikto. Zostane len taký jeden príbeh, ktorý určite ani nejakí malí školáci by si ho neprečítali. Čiže tieto vnútroliterárne preklady treba podľa mňa veľmi, veľmi ako opatrne s nimi narábať. Ale je tu možno ešte jedna taká možnosť, že tak ako to urobil kolega Káša so Šafárikom, keď Ľubomír Feldek preložil Tatranskú múzu s lírou slovanskou takým feldekovským spôsobom, že je tam viac Feldek ako Šafárik, ale dobre. Ale urobil takú jednu vec, že na ľavej strane nechal originál a na tej pravej strane nechal teda ten preklad. A ja vravím, že prečo nie, tak ako nič sa nedie, ale podstatný ten originál, aby tam bol. Aby tam ten originál bol pre tých, ktorí si chcú toho autora prečítať aj v origináli. A na tej druhej strane môže mať, povedzme, aj všelijaké iné podoby toho prekladu alebo toho prerozprávania, ale bude to len nejaká informácia o tom, že aj takto ja, niekto, prekladateľ, prepisovateľ, hej, sa vidí tento text. Takže to sú také nejaké možno, že malé nápady. A ešte možno jedna vec. Ja som sa pokúsil, iste poznáte túto edíciu, ktorú vydáva Literárno-vedný ústav v Bratislave. Takže ako mal som tú česť robiť túto úpravu. Tak som tam vlastne do toho textu dal všetko to, čo je pre vnímanie Hviezdoslava také možno najzaujímavejšie a aktuálne. Je to len samozrejme výber, je to len môj výber, tak ako všetky ostatné výbery, sú to výbery nejakých autorov, ktorí to robili, ale je to jeden z tiež takých pokusov, ako ho čítať, ako ho prezentovať. A
Takže, toľko. Ja som kedysi napísal takú úvahu, ktorá sa volala o Hviezdoslave, ktorá sa volala Básni konca. A robil som to na materiáli Hviezdoslave Básne Topole. A robil som to preto na materiáli Hviezdoslave Básne Topole, lebo som to chcel postaviť jednoducho do takého... som to chcel tak súbežne postaviť voči rovnomejnej básni Ivana Kráska. Lebo tá Hviezdoslavová báseň naozaj niečo ukončuje, nejaké obdobie, a tá Krásková báseň začína nejaké iné obdobie, teda obdobie modernej poezie 20. storočia, to sa dá povedať. Potom asi o 2-3 roky neskôr napísal na tú tému niečo aj Jan Gavura. To znamená, že nejakým spôsobom to presa len muselo byť pre nás oboch zaujímavou témou. Ale my môžeme povedať asi toto, že z hľadiska modernej slovenskej poezie 20. storočia je samozrejme tým moderným básnikom Ivan Krásko. Lebo Ivan Krásko tvorí to, čo mu sa hovorí paradigma liriky 20. storočia. Ja teda zdôrazňujem tam slovo lirika. Ale poézia je viac ako lirika. Je širšia ako lirika. Dnes žijeme v čase, keď vlastne tá paradigma modernej liriky 20. storočia prestala platiť. Alebo prestala platiť absolútne. Ona platila v modernej svetovej poézii absolútne. Hej. Okrem nej už nebolo nič. Ale dneska to tak nie je. A práve dnes sa možno dá aj lepšie čítať poézia, ja nehovorím o lirike, ale hovorím vedome o poézii, ako písal Hviezdoslav, ako básnik konca, lebo ten koniec môže znamenať aj začiatok niečoho nového, teda nejakého iného, širšieho chápania poézie, ako to bolo práve v tej modernej lirike 20. storočia. Dúfam, že to veľmi nejak nedopletám, ale hovorím to preto, že potom sa Hviezdoslav dá čítať tak, že ten typ poézie, ktorý on tvorí a ktorý je založený v podstate na kultúrnosti, aj na istej reprezentatívnosti, aj na istej obťažnosti, a mohli by sme tých vlastností menovať aj viacej, môže znova nadobudnúť proste nejaký väčší význam, ako vtedy, keď ju postavíme len proti, ako teda tú poéziu nejakého konca. Hej. Čiže ono, dneska by som to pomenoval troška ináč, že dnes by som povedal, že je to básnik konca, ale aj nejakého možného nového začiatku. Ja nemám potrebu v tejto chvíli už vlastne viac hovoriť o Hviezdoslavovi, teraz len korigujem seba samého v tom zmysle, že v jednej chvíli sa, naozaj sa to môže stať, lebo sa to stáva v literatúre, že to, čo vyzerá, že je niekde odložené bokom, že znova sa vlastne aktualizuje. Hej. Ruský literárny teoretik Jurij Tíňanov napísal takú štúdiu, ktorá sa volala Archaisti a novátori. Ja som sa raz rozprával s Oskarom Čepanom, našim kolegom starším, ktorý hovoril, že tá štúdia sa pôvodne volala Archaisti / novátori. A bavili sme sa na tú tému a bavili sme sa o tom preto, že sme si mohli takto povedať, že návrat poézii, povedzme, k biblickej poézii, k biblickému voľnému veršu, niekedy v 19. storočí, znamená zároveň otvorenie cesty vlastne k modernej poézii, k voľnému veršu modernej poézie. Čiže možno, že niekedy, že to príde jednoducho, že aj návrat tej kultúrnosti ako hlavnému znaku Hviezdoslavovej poézie bude vlastne cestou síce dozadu, ale zároveň aj dopredu. Ďakujem. Ja som dostal pred časom niekedy pred pol rokom takúto informáciu, že John Mihenen, prekladateľ slovenskej poézie do angličtiny, sa vyjadril teda asi v takomto duchu, že
My máme ďalší rozmer Hviezdoslava, a síce v tom, že bol jeden z mála básnikov v Európe v čase Prvej svetovej vojny, ktorý vystúpil proti vojne a vystúpil s tou svojou veľkou kritikou s krvavými sonetami. Takže takýto pohľad z druhej strany, ktorý nám možno niekedy unikne, ale ako vidíme, že ten priestor je stále je otvorený a stále je v ňom čo bádať, stále je v ňom čo možné niečo nájsť. Chcem sa opýtať mojich dvoch pánov hostí, či chcú niečo povedať na záver ešte k tejto téme, lebo budeme musieť pomaly končiť. Dostal som takú správu, že všetko je inak, takže my sa blížime ku koncu. Takže nech sa páči, a potom by som si dovolil ja na záver odcitovať niečo ešte z tejto knižky. Ja chcem len poďakovať za pozvanie a aj to, že sme mohli vôbec hovoriť o tomto autorovi, lebo mám taký pocit, že každý sa ho nejak stráni. Dokonca mal som takú informáciu, že ty si tretí v poradí, ktorý si nakoniec zobral moderátorstvo. A, takže ti chcem poďakovať za to, že si to moderátorstvo zobral. Ďakujem aj ja. Donutilo ma to vrátiť sa k Hviezdoslavovi, takže všetko je na niečo dobré. No, cituj. Dobre. Ilona bola jeho manželka. Ilona nikdy nič nepísala, iba listy mužovi, keď nebol doma. Mohla by z nich zostaviť príbeh ich obyčajného života, no román by z toho nebol. Taký román by si rada potajomky prečítala. Román o tom, ako sa dni podobali jeden na druhý. O tom, ako dávala každému dňu pevný tvar. Ako bola vždy na porúdzi. Ako mlčala, keď bolo treba mlčať. Usmievala sa, keď sa bolo treba usmievať. On premýšľal a písal. Niekedy treskla dvermi, to keď ju veľmi nahneval. Vedela, že vtedy prekazí všetky jeho vznešené myšlienky. A prečo nie? Iste ich mal dosť predtým a aj potom ich isto bude dosť. Netrieskala dvermi tak často, aby tok jeho myšlienok mohla nejako vážne ohroziť. Ilona bola vždy len čitateľkou. Knihy mala rada, aj keď nie všetky. A ku koncu života jej zrazu chýba kniha o nej samej. Raz sa jej prisnil sen, že taká kniha bola, no strátila sa. Ja k tomu takúto ešte poznámočku. Možno, že je to všetko taká milá fikcia, ktorá tu bola, lebo pani kolegyňa v podstate všetky tie informácie čerpala z nejakých listov, a listy nie sú vždy takým tým základným, pravdivým obrazom o nejakom objekte. Ja tu len pripomeniem Nadašiho Jägeho, ktorý často k ním chodieval ako lekár a staral sa o Hviezdoslava. A samozrejme, že mal veľmi dobrý taký pozorovací talent aj ako autor. Tak povedal takúto vec, že raz, keď sa vracali, teda keď vyšiel Ežo Volkolínsky Hviezdoslavovi, tak jeho pani mu povedala, že vieš, muž môj, nejak dlho sme boli na tej svadbe. A mne sa to strašne páčilo, že akým milým, krásnym spôsobom mu kriticky dala najavo, že prečo si tých 60 strán venoval takému etnologickej časti, hej, opisu svadby v Ežovi Volkolínskom. A keď bol u nich na návšteve Vajansky, tak oni dvaja sa ako rozprávali a ona donesla nejaké také dobroty na stôl a potom medzi rečou povedala len tak smerom k Vajanskému, že no, vy autori, s tými postavami robíte, čo sa vám len zachce. A podľa všetkého, tak ako hovorí Jäger, že Vajansky sa urazil, pretože asi si pravdepodobne preložil tú jej poznámku v tom zmysle, že tak ako Vajansky, že všetky svoje postavy v podstate
ideologizoval, že to bola v podstate len taká jeho akoby schéma, do ktorej tie postavy ukladal. A že vraj dlho nechodil k ním, lebo sa bál, že či náhodou pani Elena alebo Ilona zase mu nepovedal nejakú poznámku. Inak to bola veľmi vzdelaná dáma, však to bola dcéra evanjelického kňaza. On ju dal do Prahy, mala vyššiu dievčenskú školu a bola naozaj vzdelaná, sčítaná. Keď prišla domov, tak mohla robiť minimálne také tri roly. Buď bude manželka spisovateľa a právnika, alebo bude manželka, alebo bude dáma v roli, ja neviem, takej ako spoločenskej alebo nejakej kultúrnej pracovničky v tomto priestore. Ona si vybrala rolu manželky. Dnes sa môžeme len domnievať a klásy možno aj také otázky, ako si položila hej, kolegyňa Juraňová, či to bolo správne alebo nebolo správne rozhodnutie. Je to tiež na nás všetkých, hej, dať si takú, možno, že je rozdiel dať si tú otázku v 21. storočí a iné si dať tú otázku koncom 19. storočia. Hej, keď ten rozmer tej emancipácie ženskej zďaleka nebol taký ako teraz. A možno, že tým, že prijala túto rolu, tak možno, že vďaka tej roli hovoríme dnes o Hviezdoslave ako básnikovi, ako autorovi, nie ako právnikovi. Áno, a práve tieto dve epizódy má tu krásne popísané Jana Juráňová, takže nebudem už dopovedávať, ale dá sa to tam dočítať. Je to veľmi zaujímavé. Dámy a páni, ďakujem vám, že ste si našli čas v piatok popoludní, že ste prišli, popočúvali o veľkom slovenskom básnikovi. Jano hovorí, že netreba ho nejako zhviezdňovať, ale ja pripomeniem, že planetka číslo neviem aké, 3000 neviem koľko, obieha niekde vo vesmíre s menom Hviezdoslav. Takže máme hviezdneho básnika aj tam. Áno, a ja nechcem robiť reklamu jednému hotel v Kešmarku. Tam, kde Hviezdoslav býval, tak je napísané, že Hviezdoslav. To je ten objekt, kde on ako študent býval. A keď si chcete priplatiť, teda keď chcete bývať jeho miestnosti tam, kde žil, tak si treba priplatiť. A ešte jedna vec, keď som bol minule v Dolnom Kubine, tak som zrazu zistil, že ten jeho dom, tam, kde bývali, na tom rohu pri gymnáziu, že je z toho nejaká, ja neviem, hotel alebo kaviareň alebo čosi podobné, čo ma tak trošku prekvapilo, až som sa bal tam vstúpiť, že to už nebude také, ako by som si to predstavoval. Tak to je tiež taká moja otázka, že kto tak rozhodol, prečo tak rozhodol, možno, že majitelia, ale aspoň ten názov Hviezdoslav tam bol. Takže to len tak na okraj. Takže nech sa páči, ešte tu je jedna ruka. Som chcel využiť. Prepačte, budem vás musieť teraz už prerušiť. Ja veľmi sa ospravedlňujem v mene hostiteľov nadácie Polis. Máme 10 minút, takže dostanete to slovo len, ak dovolíte. Petra, poprosím potom to uzavrieť po vašom vstupe, pretože mnohí sa chystáte na zhromaždenie, ktoré kvôli nám, práve kvôli našim vzácnym hosťom posunuli. Takže, Peter, opäť je to vo vašich rukách a môžem poslať mikrofón ďalej? Áno. Nech sa páči. Netreba to. Počujte. Nie. Jasne. Ja by som chcel využiť teda prítomnosť odborníkov, pretože hovorí sa o Hviezdoslavovi, že je to básnik, ak aj ste vyspomínali, ťažký, mnoho ľudí tomu nerozumie. Ale na mňa ten hlahol jeho slov vždycky pôsobil takým hladením slovenského slova. A ja by som chcel poznať, lebo William Záborský ho dokázal tak interpretovať, že to sa dalo počúvať celé hodiny. Ja by som chcel počuť od vás, odborníkov, ako to vy vnímate, tú interpretáciu jednotlivých interpretov, ktorí ho interpretujú, či v televízii, alebo v divadle. Ja by som možno len jednu takúto aj poznámočku povedal v tom zmysle, že naozaj poezia je o tom, že nemusíte všetko hneď
akoby vnímať a asi prekladať, hej, v tom vedomí, že aké súvislosti sú v tom texte. A najmä, keď ideme o, ja neviem, nejakú asociatívnu poetiku, hej, surrealistickú poetiku, keby som išiel až do takej krajnosti, niekedy stačí len sa započúvať. Hej, hovoriť si, povedzme, v tichu a nahlas a započúvať sa do toho textu. A napríklad recitátori často hovoria o tom, že len vďaka tomu, že to dobre znelo zvukovo, tak som si ten text vybral. To, že potom som si začal ho hlboko ako vnímať a čítať, to je už druhá vec. Takže to je taký tiež možno, že znak toho, že keď je dobre zvukovo, hej, utvorený text a ten zvuk mi akoby vyhovuje, tak toto je taká pozvánka, z môjho pohľadu pozvánka do toho textu. Viete, my máme troška takú skreslenú predstavu o poézii. Poézia je vždy vecou, ktorá je vo formáte jedna k jednej. Jedna báseň, jeden čitateľ. To nie je masový meeting. Teraz to nehovorím proti masovým meetingom, ale jednoducho hovorím to preto, že kto si toho Hviezdoslava nájde, ako jeden čitateľ jedného Hviezdoslava urobí dobre, a kto si ho nenájde, je to na jeho vlastnú škodu. Či je ťažký alebo ľahký, to je iná vec, ale to by som naozaj v tejto chvíli, by som to nechal tak, no proste každému by som odporúčal, aby si Hviezdoslava prečítal, každému by som odporúčal, aby sa na neho dobre pozrel, ale nikoho by som nenútil, aby ho čítal, povedal by som na silu. A bude mať ten, kto si ho prečíta a bude ho rád čítať, bude mať z neho aj také naozaj nejaké kultúrne, ale aj osobné potešenie. A ja to poviem troška ináč. Troška ma mrzí, že nemáme čas na väčšiu diskusiu, ale na druhej strane ja som veľmi povďačný vám, čo tu sedíte, za trpezlivé a veľmi sústredené počúvanie. Viete, to je možno aj tak, že aj ten Hviezdoslav potrebuje trpezlivosť a sústredenosť. A vy ste boli dobrým poslucháčstvom ste boli, lebo ste boli trpezliví a sústredení. Možno, že keby ste boli menej trpezliví a menej sústredení, tak by sme skončili skôr. A teraz môžeme ukončiť ešte záverečnou skladbou Zuzany Homolovej a jej trojky. Dvojky. Tak trojka sa zmenšila na dvojku. Ďakujeme aj my za vaše sústredené počúvanie. Skončíme to piesňou, ktorá sa naozaj viaže k prvej svetovej vojne. Je trošku odlišná od tých, čo ste počuli predtým. Ospravedlňujem kolegu, ktorý nám bude chýbať, pretože potreboval odcestovať skôr. Ešte raz ďakujeme pekne, pekný večer a pokračujeme na námestí. Tak písali ženy na vojnu, tak písali ženy na vojnu, aby vojna dlho trvala. Muža mám na vojne, frajera doma, aby vojna dlho trvala. Muža mám na vojne, frajera doma, kým som muža doma mávala. Prostrhanej sukni som vždy chodila, ale teraz muža na vojne mám. Červenú sukňu, lakové topánky aj frajera mám. Ale teraz muža na vojne mám. Červenú sukňu, lakové topánky aj frajera mám.
Železňák. Ďakujeme vám pekne. Takže ďakujeme ešte raz a mám tu takú malú povinnosť už len oznámiť, že aj zajtra v rámci 16. ročníka Žilinského literárneho festivalu budú podujatia. A síce o 16. hodine 30 rokov, čo nám dal a vzal 17. november. A v nedeľu o 16. hodine chirurg medzi nami. Bude tu náš kolega Jan Strasser s Petrom Chalupom a Janom Kolerom. To budú hostia chirurga medzi nami. Ďakujem ešte raz. Peter Zajac, literárny vedec, Jan Bur, literárny vedec a Jan Strasser.